Čaute ľudia, dneska si ideme skúsiť na taký potok chytať nových wobblerov, čo som dostal. A nebudem nás dlho zdržovať, poďme hneď na to. Joj, mali sme záber, asi ostriežik. Máme niečo, chlap. Dámy a páni, máme niečo. Moc sa nebojuje, ale je to niečo. Ej, mal by som povoliť. Ja, je to šťuka, Máme niečo. Ty kokos. Asi ide bomby. Máme ale malý fluorokarbon, tak by sme ho mali vybojovať. Čo najrýchlejšie. Vyťahnem si podberák. To je pekná šťuka. Opa, skvelý podberák padol. Nepadni. Máme peknú šťučku. Poď sem. Ešte sa jej nechce. Asi budeme musieť ísť za ňou do vody. Snáď ju vidíte dobre. Máme ju. Pozrite, aká pekná šťučka. Na tieto wobblery. Nádhera. Že ryba je odháknutá a už aj odišla. Dobre, čau. Ja koľkokrát som tu bol. Šťuky a malé jalce sa dajú ľahko chytiť, a tie väčšie sú tu ťažší. A ostriežov tu sú menší tiež, ale málo ich tu je, a hlavne čo tu je malé zubáčov. Táto udica má zlomenú Jo, máme. Šťuka. Táto udica má zlomenú špičku, ale funguje dobre. To je jalec. A pekný. Ty kokos. Budeme mať asi aj jalca spojeného. Máme ho. Žabí ho. On sa už aj odhákol. A aký je tento chytený? To je nejaká šťuka odrapla. Pozrite si ho. Celkom pekný jalec. Pozrieme si asi, aký je veľký. Však taká. Opa. A už ho pustíme. Čau. Takže keď chytáte niečo, čo neutiahne šťuku, tak poďte strome aj nenahadzujte. Joj, máme. Ty kokos, šťuka. To ríti padla. Joj, máme. Ty kokos, šťuka. To ríti padla. Nevadí, videli ste ju. Šťuka pekná. Fungujú tie wobblere. Pekná šťuka hneď pri brehu. Ďalšia. Ďalšia šťuka. Hopa. Čo sa tu so mnou zahrávaš? Pozrite, jak sa tu pláve. Ideš do siečky. Hopa. A máme ju. Pekná šťuka. Pozrite si. Taká tu pekná. A ahoj. Joj, máme. Je to jalec. Ty kokos, nedá sa mi otrhnúť podberák. No. Tak, pozrite. Čau, kámo. Pekný si.
Joj, mal som. Videli ste? Joj, mal som. Mali sme dobrý záber. Podľa mňa aj jalec, a mohlo to byť aj šťuka, aj osoje, všetko to mohlo byť. Viete, čo to mohlo byť? Podľa mňa aj zubáč. To bol taký... Joj, mám. Joj, mám. Máme. Šťuka. Opa. Nie, jalec. Pekný. Čo mi zase nejde? Berák dole. Opa. Tu máme jalčeka. Takéhoto jalčeka pekného. No choď môj. Ideme naspäť sem, som si chcel dať pár náhodou. Joj, máme, do ryby. Som si chcel dať pár náhodou. Joj, máme. Máme rybu. Ha. Ste wobbler, rusňák. Sem ho vypustíme. Čau. Tyko. Kostová veľká šťuka, neviem, či ste to videli. Máme rybu. Ja som to akorát nenatáčal, lebo je to jalec. To nenatáčal, lebo som dal akorát prvý náhod. Opa. Kamoško. Ty ma mrzíš. Tento dal zle, no. Voľno za oko. Dobre. Prepáč, kámo. Posledný hod. Posledná ryba. Pozrite. Joj, máme. Je to jalček. Dneska rybačka veľmi úspešná. Výborné wobblery, choďte si ich kúpiť. To bol oficiálne posledný hod. Jalček odpadol. Vidíme sa, ľudia, čaute. Šťuku ešte. To som už nenatáčal, lebo mám 6% kokos. Ale vidíte ju. Keby sa vybila GoPro, tak vám tam dám nejakú fotku od nej. Keď ju vyťahnem. Poď sem, Majka. Pekná, toto je pekná. To je pekná. Čakajte, namočím si ruky. Jaj, osiečku. No idem sa o ňu postarať.